Chceš sa naučiť Dragon Flag, ako robil Bruce Lee alebo Rocky? Dnes ti ukážem, ako na to. Dragon Flag je komplexný cvik zameraný najmä na chrbát a core. Ukážem ti krok po kroku, ako ho docieliť. Dragon Flag je možné docieliť kombináciou negatívneho spúšťania a holdu, teda držania statickej pozície. Ako prvé si prejdeme hold, teda držanie statickej pozície. Statickú pozíciu môžeme držať v rôznych progresiách. Vajíčko, držanie s jednou nohou, straddle, teda s rozkročenými nohami a potom už plnohodnotný full Dragon Flag. Prvou variantou je, že z pozície sviečky to spustíš tak nízko, aby si to udržal a budeš vymieňať jednu nohu s druhou. Pri tejto technike sa nám ťažisko posúva bližšie k hrudníku a nebude nás to tak ťahať nadol. Ďalším cvikom je negatívne spúšťanie. Negatívne spúšťanie môžeš robiť v rôznych progresiách. A to sú vajíčko s jednou nohou, straddle alebo teda rozkročené nohy a nakoniec plnohodnotný Dragon Flag. Pri negatíve sa snažíš Dragon Flag maximálne brzdiť, zatiaľ čo ťa gravitácia tahá nadol. Ďalším výborným doplnkovým cvikom sú takéto dvihy do sviečky. Počas každého z týchto cvikov je kľúčové, aby si mal aktivovaný stred tela. A ešte jeden bonusový tip. U Dragon Flagu nejde o to, ako tvrdo ho trénuješ, ale o to, ako často. Preto tieto cviky zaraď kľudne do každého svojho tréningu. Tvoje telo si musí zvyknúť na aktiváciu svalových reťazcov, ktoré sú pri Dragon Flagu aktívne. A to najlepšie docieliš častým trénovaním. Ulož si toto video a Dragon Flag bude tvoj.